prerušená hra a teraz môžu diváci vidieť vlastne, toto je prvé ohnisko, ktoré od ktorého sa začala tá bitka odvíjať. Zvolenský divák jednoznačne sa dostal do konfliktu s bystrickými divákmi. Začali tam padať facky z jednej, z druhej strany. A zdalo sa už teraz, tam zrejme mierne vyhrážky, zdalo sa proste, že už všetko končí. Všetko končí proste. V koľkej minúte zápasu to približne bolo? Aby sme bolo v 36. minúte zápasu. A aby aj tí diváci, ktorí o tom vedia ešte málo. A teraz začínala bitka vlastne prepukla do väčšieho rozsahu. Sa zjavili v rukách palice, aj z jednej, aj z druhej strany. To sú tie... Vyzerá to z týchto záberov, ako keby obidve strany boli na bitku dokonale pripravené. Predpokladám teda, že boli obidva tábory fanúšikov boli na bitku pripravené. Zrejme nechceli sa dať ani jedný zbiť. To božne Zvolenčania, ktorí boli vlastne doma. A proste nachystali si, čo mali zrejme po ruke, palice. A teraz je vlastne taký ten moment, kedy bolo chvíľu ticho, kedy sa nič nedialo. Bolo chvíľu ticho, teraz niektorí diváci sa už vracajú proste. Rozhodca v týchto chvíľach pískal proste, že na hráčov, že sa ide pokračovať v hre. No a teraz by mal nastať taký nepríjemný okamih jeden, keď táto bystrický tábor zahájí hromadný útek do ľavej strany. Čo bolo dôvodom tohto úteku? No predpoklad je tam, že sa v rukách zvolenských zjavili pištole. Teraz vyskočili dvaja chlapíci hore. A tento moment je dosť taký, ktorý vlastne donútil Bystričanov utiecť. No, možno to boli pištole, možno to bol ten dav, ktorý utekal okolo v tých útrobách štadióna, možno taká určitá davová psychóza momentálne. Bola to určite davová psychóza, hoci očití svedkovia tvrdili proste, že tie pištole sa zjavili. Z týchto záberov vlastne vidieť, že brutalita na tom štadióne bola obrovská. Teraz sa prevalil ten múr oporný. Tam zacviklo vidieť chlapca, ktorý má zacviknuté nohy. Veľmi slabo vidieť, tam po ľavej strane prichádzajú usporiadatelia. Tam ostalo visieť jedno dievča, ktorému múr pricvikol nohy a ono bolo dole hlavou. Tam ju ťahajú. Bol tam dokonca aj predseda oddielu Iskry, pán Snopko, ktorý pomáhal pri vyprosťovaní toho dievčaťa. Ale bitka stále vlastne pokračovala. Bystričania sa už ani nebránili, tí úplne prestali, ale Zvolenčania vlastne, teda predpokladám, že zvolenskí diváci alebo zvolenskí fanúšikovia, tí tam chodili a bili hlava, nehlava. A teraz dojde k najhoršiemu. Prevalilo sa to plexisklo. To bol moment, ktorý vlastne rozhodol o tom, že zápas sa bude opakovať. No, hoci podľa tohto, ako tvrdia niektorí hokejoví odborníci, zápas proste sa mal skončiť kontumáciou 0-5 v prospech Iskry. Nepomáhali ani upozornenie našich hráčov. Bitka bolo to veľmi brutálne, kopance do tváre, do hlavy. Zo všetkých strán sa tam sypali, tam utekali tí bystrickí fanúšikovia do útrop štadióna. Teraz dokonca vedúci hokejového oddielu Iskra dostane tiež, ako sa hovorí, to bol tento moment. Takže bola to mimoriadne nechutná scéna, ktorá na športoviska nepatrí a zrejme dlho na ňu budú spomínať všetci, ktorí tam